Ďakujeme. Tak, poďme. Tak poďme. Ideme na prehliadku koncentračného tábora Osvienčim. So študentami Strednej odbornej školy podnikania Strečnianska v Petržalke. Myslím, že má veľký zmysel táto akcia, pretože študenti budú mať možnosť uvidieť tento bývalý tábor a budú mať možnosť uvidieť aj tie zverstvá, ktoré sa všetky v ňom diali, pretože niekto, keď len povie Auschwitz, tak si vybaví ako symbol holokaustu, ale možno nevidí za tým tie obete, viac ako milión obetí, ktorí zahynuli v tomto tábore behom necelých možno 4 rokov. Takže možno takéto precítenie, to, že si uvedomia, že na akom mieste sa nachádzajú, vidia tú obrovskú rozlohu tohto tábora a že čo dokázal človek urobiť človeku, že prečo napríklad sa odhodlal k tomu, aby do takýchto táborov sústreďovali ľudí a potom následne na to ich vraždili, že aké enormné úsilie museli ľudia vynaložiť na to, aby takýmto spôsobom vraždili ďalšie ľudské bytosti, ktoré nikomu nič neurobili. Viem, že tam bolo hlavne Židov všetko, keďže ich tam palili a tak ďalej. A určite tam boli aj iní ľudia, ktorí za to nemohli. Ja si myslím, že je veľmi potrebné stále o tom hovoriť, pretože tie genocídy druhou svetovou vojnou nevymizli. Je potrebné o tom diskutovať, aby sme predchádzali takýmto veciam. No tam vždy chcela ísť, lebo je to miesto, kde sa stalo veľa tých udalostí. No to ja som nikdy v živote nebola, vlastne zaujímavá história Osvienčimu a vlastne čo sa tam dialo. A chcel by som spoznať, nafotiť niečo zaujímavé tam a spoznať, aký tam mali vlastne ľudia život, keď ich tam odviezli, lebo vlastne oni si mysleli, že tam idú pracovať a nie, že ich tam idú zabíjať. Generácia, ktorá je tu, teraz myslím mladých ľudí, tak ich sa to bezprostredne vôbec nedotýka, pretože oni nezažili nejakú dobu, kedy museli nejakým spôsobom strádať alebo že by zažili nedemokraciu. Oni sa narodili do demokratického prostredia a plne využívajú tú demokraciu, že to, čo im dáva. A nezamýšľajú sa nad tým, že ako by to bolo, kebyže ju stratia, kebyže stratia slobodu, že nemôžu napríklad cestovať alebo nemôžu povedať to, čo si myslia. Ideme sa pozrieť, kde zabili 1,5 milióna ľudí. Je to hrozné miesto a ten dôvod je jednak si pripomenúť, že niečo takéto vôbec existovalo. A to druhé je pobaviť sa, ako predísť tomu, aby sa to zopakovalo. Lebo vždy takáto hrôza sa začína tým, že ľudia si stále myslia, že vlastne nič podobného sa nemôže stať, že už sa civilizácia posunula niekde inde. A za chrbtom je dôkaz, že to tak nie je. Som si istý, že možno 80-90 rokov dozadu si ľudia mysleli presne to isté. Čítal som v mnohých knihách, že po prvej svetovej vojne ľudia by boli prisahali, že mier už bude večný. Neprešlo ani 20 rokov a vraždili ľudí 500 000. Je to obrovské poučenie a človek si musí pripustiť za celú generáciu, že aj na nás môže doľahnúť takýto bes a nie sme ničím výnimoční. Tak ako naši predkovia, neurobme tú chybu, že si povieme, že sloboda a mier, že sú zadarmo. Koľko strašne veľa ľudí to muselo byť, proste však to je hromady, strašné kopy oblečenia a topánok a všetkého možného. Hrozné podľa mňa. Prečo sa to vlastne dialo? Prečo sa to dopúšťalo ľuďom? Lebo boli takí istí ľudia, ako sme my. No, ja som tu druhýkrát a neviem, vystihnúť tú realitu toho, že či to bolo naozaj reálne alebo nie. Lebo je to také neuveriteľné. Veľa ľudí, pritom málo priestoru a moc veľa vecí, čo sa udialo za krátky čas. A veľa životov, čo zmizlo.
Že ako sa to mohlo proste stať? Prečo? No, asi tie plynové komory, jednoznačne určite. Jak ich mohli vlastne zobrať sem a vlastne za tým účelom, že ich zabijú. A nechápem, ako sa to mohlo stať a je to proste veľmi smutné celé. Čo také si všimla na tej prvej expozícii? Hlavne tie obrázky, že oni boli úplne chudí, 20 až 30 kg mali, ešte aj menej. A si to bolo také najhoršie na tom celom, aj to oblečenie, aj že museli spávať aj 4 na tej posteli. Že je to hrôza byť na mieste, kde zahynuli 100 000, vyše 1,5 milióna ľudí, alebo 1,5 milióna ľudí. Tá predstava sa možno, že zdá, že vzdialená v rokoch, koľko odtedy uplynulo, v tom, že možno boli iné národnosti. Ale za prvé tam boli ľudia zo Slovenska a mnoho žien, detí a starcov, čo je obrovská hanba, keď niekto sa zbaví žien, detí a starcov a pošle ich na smrť. A za druhé, tá predstava je veľa silnejšia, keď si predstaví, že tam idú jeho vlastné deti. A to je skutočne dôvod, prečo tu sme, aby presne do takéto diery nešli deti naše a deti našich detí. Lebo keď sa nevysporiadame so strachom v sebe a s tou nenávisťou, ktorá sa šíri, tak možno raz bude znova vojna. A tam nemá nikto záruku, že prežije on a jeho rodina. Naopak, v Strednej Európe vojna mala milióny mŕtvych, takže je rozumný predpoklad, že znova by ich mal. A kľudne celé Slovensko môže skončiť v takejto diere, keď si nedáme obrovský pozor. A jediné, čo vládzem povedať v takej situácii, je, že radšej sa 100-krát o tomto rozprávajme, ako raz vystrelíme. Radšej 1000-krát besedujme, ako raz dvihneme päsť. O mnoho jednoduchšie. Tam je koniec, keď to neurobíme. Tam je koniec, keď nebudeme brániť vlastnú slobodu. Ja som tu už druhýkrát a hneď, ak sme sa dozvedeli tuto, že môžeme sem ísť navštíviť, ani som nenamietala, že by som nešla. Hneď som si to chcela ísť druhýkrát pozrieť a je iné, keď som tu bola, keď som bola v 8. triede. Sme to počúvali a teraz si to, už to nemusím ani tak počúvať, lebo už si to nejak tak pamätám, ale bolo to, a teraz si to môžem pozrieť. A ten prvýkrát to bolo aké, alebo jak si to vnímala, že čo to bolo ten zážitok prvýkrát? Plakali sme, všetci sme plakali, že sa niečo takéto v živote deje a dialo sa a v podstate vo svete to ešte niektorí sú takí ľudia, že si takto ubližujú a je to smutné. Najlepšie miesto bolo dole. Tam možno bolo sadnúť, tam tiež bol lepší vzduch, najhoršie miesto bolo dole. Tam spali ženy chore, slabé, ktoré mohli bojovať o lepšie miesta. Tam dole bola voda, blato, výkalia i boli tiež potkané. Ja som z toho smutná a nie je to pre mňa pochopiteľné, že prečo sa to stalo. Ešte niečo?